Kameru máš? Si nebral si? Jakú kameru? 4K. No. Čo? Nebral som. Poď, ideme. Vy nejdete na zmenu. Papa. Papa. Naľavo je stĺp zvaný Immaculata. Z latinského slova makula máme v slovenčine slovo machuľa. Jeho synonymom je škvrna. Im znamená, podobne ako napríklad aj v angličtine, zápor. Hore je teda socha Immaculáty, po slovensky nepoškvrnenej Panny Márie. Súsošie postavili v roku 1723 po epidémii moru, aby sa už nezopakovala. Vnútri sú zamurované relikvie svätých, okrem iných aj svätého Valentína. Napravo sú dve budovy spojené jednou strechou. Je škoda, že zbúrali ružovú, barokovú, takú ako vidíte, že ešte stojí napravo. Inak by však nenašli košický zlatý poklad. Stalo sa to 24. augusta 1935. Dvaja robotníci vykopali v ruinách budovy medenú schránku, v ktorej bolo takmer 3000 zlatých mincí z rôznych období a takmer z celej Európy, ako aj zlatú renesančnú reťaz do výšky asi 20 metrov. Mimochodom, dom svätej Alžbety je len jednou z troch košických katedrál. Okrem tejto rímskokatolíckej máme v meste aj grécko-katolícku a pravoslávnu, teda aj troch rôznych biskupov. Naproti, napravo, v svetlom paláci s balkónom pracuje a býva jeden z nich, rímskokatolícky arcibiskup. Naľavo v parku je krásna, neveľká gotická kaplnka svätého Michala. Možno si vravíte, prečo postavili dva kostoly z toho istého obdobia a v tom istom štýle tak blízko vedľa seba. Za tým je zázrak svätej krvi. Ten sa odohral na mieste domu svätej Alžbety, kým tam stál ešte predošlý kostol. Raz počas svätej omše nepozorný kňaz vylial trochu vína po premenení. Napravo, tesne pred podchodom do bočnej ulice, je jednoposchodový dom s béžovými výklenkami, v ktorom sa narodil hlavný architekt a stavby vedúci Korinského prieplavu a pomocný architekt Panamského prieplavu v jednej osobe Béla Gerster. Ináč z Košíc pochádza aj svetová tenisová jednotka Martina Hingis a je možné, že aj pradedko Angeliny Jolie. To by vysvetľovalo, prečo sú Košičania takí pekní. Za podchodom nevidno synagógu, i keď tam je. Kedysi bolo synagóg v meste až 5 a 1915 železnicu. Zlatá malina. Malina niečo, to som ja povedala. Hej, šalu. Zasekol sa pas. Hej. Med malina.
Med malina. To ešte pozrieme tu raz. Piano, pizza, pasta. Cocktail, cocktail. Aj, aj.